Pochvala Ježiš Kristus. Dovolte, aby som vás všetkých srdečne privítal v našej škole. Všetkých známych srdečne, ktorí už tu chodia, častejšie, ktorí tu majú svoje deti, aj ich bratov a sestry, a srdečnejšie, o to srdečnejšie tí, ktorí sú tu prvý raz. No a najsrdečnejšie vás, budúcich prvákov. Tešite sa už na, že sú tu dve organizačné zložky. Základná škola s ročníkmi 1-9 a gymnázium 8-ročné a 4-ročné. To znamená, žiaci z našej školy v prvom rade sú uprednostnení, tí, ktorí chcú ďalej študovať na gymnáziu. Teraz v súčasnej dobe je to tak, že môžu študovať na 8-ročnom od 5. ročníka a môžu samozrejme si to rozmyslieť a po skončení 9. ročníka zase môžu ďalej pokračovať u nás na štvoročnom gymnáziu. Na ich schránke pošta bola. List mi prišiel od priateľa, napísal mi riadkou veľa. Hľadí včielka na list, hľadí s čmeliakom sa takto radí. Čo mám robiť v tejto chvíli? Neviem čítať, čmeliak milý. Zamyslel sa čmeliak trošku, preložil cez slanku nožku. Včielke mudro hovorí. Začni chodiť do školy. Máme knižku v pobraciach, zvrtá hore dole. Veď ešte len prvý raz včera bolo v škole. Iba za školu. Ježišu môj, Pane milý, dodávaj mi hodne sil. Nech sa učím vytrvale, poctivo a tvojej chvále. Daj, nech pravdu z písma znám, a s ochotou pomáham. Keď ťa v srdci budem mať, viem, že budem poslúchať. Amen. Hands up! Hands down! Hands up! Ale ten program chcú spoznať nových kamarátov, tak určite aj vy. Aby sme ich spoznali a spoznali aj trošku našu školu, tak urobíme takú maličkú exkurziu. Začneme kaponkou, pôjdeme sa pozrieť k Pánu Ježišovi. Potom navštívime naozaj svoju triedu. Zabeháme si v telocvični a na záver sa zahráme trošku aj pri počítačoch. Súhlasíte? Áno! Takže ideme na to. 3, 4, 3. Rok sem, rok tam, Ježiš ma miluje napravo a na ľavo, nech to každý vie. Zahráme a troška spoznáte niečo nové, objavíte taký nový svet školský, áno? Takže teraz sa pokloníme a polienko si kľakneme, áno? Dobre. A sa presunieme. Keď mi ukážete to zvieratko, ktoré chcem od vás, tak tá tabuľa nám po anglicky povie, aké zvieratko to je. Tak som zvedavý, či poznáte slona. Vie niekto z vás, ako vyzerá slon? Poď nám ukázať slona. Poď, ukáž, kde je slon. Ukáž nám. Tá bunia ukáž, kde je slon. Vyskoč si hore, vyskoč hore. Elefant. Výborné. Ja hoce, mali sme rybu, poď nám ukázať, kde je ryba. A počúvame, ako sa to povie po anglicky. Vyskoč hore, ukáž, kde máme rybu. Fish. Výborné, zopakujeme všetci. Fish. Perfektne. Kto z vás vie, ako vyzerá leu? Vieš, ako vyzerá leu? Poď nám ukázať, kde je leu. A počúvame, ako sa povie po anglicky. To je asi Mufasa. Rabbit. Lion. Lion. Zopakujeme všetci. Lion. Lion. Ako vyzerá kôň? Kto z vás vie kôň? Poď, ukáž, kde je kôň. Horse. Výborné. Zopakujeme všetci. Horse. Ešte raz telefán.
Ale nie, skús to znova. Kto z vás mi povie, čo je toto? Čo je toto? Tiger, perfect. Tiger, áno. My hľadám telefón. Čo ten telefón má byť? Albo dve čiarky, dve guličky, keď si máte rozdíky, ale dve čiarky, hej, jedna. A teraz nakreslí to isté po obrázok. Dáme iné.